Čauko BAM! ľudia, tu je Šimon Meliška, to bol vtip Gizmo a s ním je tu Jacob Nazar. a ideme vyhlásiť ďalšieho finalistu. Toto je asi 10. pokus, čo ideme natáčať Zdar. a taká hudba. A ideme vyhlásiť, Ten má kulovú čivavu napríklad. dáme tohto čivaváka, To je nejaký Nemec. ten je Nemec. Dá sklánka, kan pep. Ten som volal. Ale vidíš? A ľudia, tohto ideme zavolať tomuto teda, že vyhral súťaž. Jak sa zachová správne a nepovie hestodne, že je fan rádiu. Debil. Tak nevyhrá 1000 eur. To bol vtip hru. A dobre, takže ideme volať. Zhebni. Čau, vyhral si moju súťaž. Uí. Dobre, ty aspoň nie si ako ten minulý, že? Jakú? Dobre, takže zase sa mi zoslabil mikrofón. Dobre, takže... To čo má byť? Ja som to nechťel Si otvoriť. David. No dobre. Dobre, takže vyhral si tú moju súťaž. Potom hru si vyzdvihneš až potom, dobre? Na Slovenskej pošte Africkej republiky. Ty zhebni už. A som furt posúvať do spodu. Ja to nechápem. Ale... Však lebo one rozprávaš jak posraný. No, posraná. No dobre. Ahoj, ty posranec! No, Baby. Daj to na kameru, prosím. Prosím, nech to točí. Daj to hore a budem spievať baby. Baby. Nie, moje, daj to hore a divaj. More. To klesa, keď Pozerajte si ľudia. teplý. Baby. Ja to bol Zhebni. Prestaň, vypadni. Dobre. A, takže vyhlasujeme ťa za to borca týždňa. To bol vtip. Dobre, hru, čo teraz ľudia uvidia na kameru. Doriči. Ticho s tým, kde si? Dobre, ja to ukážem takto. Teraz to tu nájsť. Túto hru. Orion Prelude. Prelude. Ja ti tú hru pošlem tak... Dohodneme sa zajtra? Dobre, takže ľudia, vidíte, splním svoje sľuby. Nie vždy, ale plním. On si tu dal Mikulášskú čiapku. Jingle bells. Jak napíšete 10 do videa, že nie... Debils! Prestaň. Jak nám napíšete 10 do videa, že nech... že áno. Dobre, tak napíšte áno. Jak ste napísali, tak napíšte áno. A ak ešte furt, tak áno, napíšte áno. A potom vám natočíme taký menší challenge s cukrom a vodou. A so solou. A s niečím iným. On bude mať čapku a ja budem mať kondom. Dobre, pozdrav na videu, nech to má bez krku. Si nepočul pozdrav. No, pozdrav. Takže, počuli ste jeho dementný prízvuk? To je iný lišiak. Ježiš. Nie, ľudia. Dobre, takže... To je rejkovný. Dobre, takže čauko ľudia. Ser na to. To je debil. Dobre, takže čauko ľudia. A... Kto nedal odber, tak toho nakopem do vajec. Zapamätajte si to. Dobre, čauko ľudia. Čus.